Pode, Lucas. Thank you.
keby. Vôbec. Mišo, nejdeš to točiť jedno kolo, ja si chcem kúknuť normálne. Poď to točiť jedno kolo potom. Dobre. Stopnúť, či točiť? Nie, točím to aj normálne, točte. Chcem si sám do... Normálne, normálne, neboj, kúkaj sa to. Zapad sa zomorel. Vanu Abudík je Boris Podrobov.